Na čo mám platiť grafika? Veď aj mi dnes spraví logo úplne zadarmo. OK, tak si to poďme rozobrať. Veď vyzerá dobre, nie? Úprimne, to logo vyzerá ako 10 000 ďalších log od AI. Ak sa nevieš odlíšiť na prvý pohľad, rozhoduje len cena. Ale však logo je len obrázok. Nie, logo nie je len obrázok. Dizajner začína kvalitným briefom. Pýta sa ťa, kto si, pre koho robíš a čím sa líšiš. Logo je stratégia, nie je to len kresba. AI ti dá prvoplánový nástrel, ktorý o tvojej firme nepovie absolútne nič. To je jedno, aj tak mám super obrázok v PNGčku a hotovo. Skúsi s tým prísť do tlačiarne. AI ti nedá logo v krívkach. Pri zväčšení sa ti úplne rozpadne na pixely. Grafik ti však pripraví varianty na všetko, od malého favikonu na webe až po obrovské billboardy. No, dobre, ale keď sa mi to logo od AI nepáči, tak jej napíšem, nech to zmení a mám zmenu hneď. No veľa šťastia ti prajem. Feedback pre AI je ako lotéria. Buď ťa pochopí len čiastočne, alebo ti vypluje náhodný blúd. Dizajner zmeny zapracuje. Presne tak, ako chceš. No a čo, však to je úplne zadarmo. Ale to len kým ti ho nikto neukradne. Na logo od umelej inteligencie sa nevzťahuje duševné vlastníctvo. Nemáš sa ako brániť. A keďže AI kopíruje len existujúce dizajny, pri registrácii ochrannej známky môžeš tvrdo naraziť. Lenka, ahoj, vieš, ako sme sa minule bavili o tom logu? No, tak s tým AI logom mám samé komplikácie, mala si pravdu. Vedela by si mi pomôcť? Chceš viac typov z brandingu a dizajnu? Daj mi follow.